When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. Maruška, mám pre teba ešte jednu takú úlohu. Buď taká dobrá. Postav sa nám na chvíľu. Môžeš tu tak dopredu. Chcem ťa poprosiť, by si tak veľkými písmenami napísala, že Maruška Ignat. Veľkými písmenami. Tak sa voláš, že? Buď taká dobrá. Otoč tak, aby ľudia vedeli. Môžeš to dať aj pred seba, aby ti videli aj tvár. Bratia a sestry, kto by ju nepoznal, to je Maruška Ignat. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Teraz poprosím, aby si napísal Maruška Ignat. Pár minút tvoje priezvisko sa bude meniť. Tak poprosím Lukáša, aby sa postavil vedľa teba. Chudá chlapec. A Lukáš, ty zober Maruška Ignátová do ruky pred seba. Super, a ty Maruška Ignat. Toto sa stane, bratia a sestry, o chvíľu. Ja, Lukáš, verím si Tebe, Mária, za manželku a sľubujem pred všemovúcim Bohom, že Ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem ctiť a milovať po všetky dni svojho života. Ja, Mária, verím si Teba, Lukáš, za manžela a sľubujem pred všemovúcim Bohom, že Ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať po všetky dni svojho života. Oficiálne zábery si neprosím vás, len spontánnu zábavu, žiadne oficiálne veci. Ja by som chcel už manželom všetko dobré, nech sa ľúbia, nech sa majú radi. Vlastne ja som manžel. Takže čo by som si tak odkázal? Veľa radosti, veľa trpezlivosti s manželskom zväzku s manželkou, samozrejme. Nech je pre mňa šťastný a nech ma nezlosti, lebo ho zabijem. A všade cháva border, jeho šmatky, raz vyrúcim ho popadnú. Čuješ me? Lights will